čo vám budem hovoriť ja teraz, dnes, tak bude v istom zmysle aj o vás a malo by to byť teda hlavne o vás. Lebo to je presne to, čo vám hovorili moji predrečníci, čo hovorila Miška a ďalšia Miška, že čo môžete so svojím životom robiť, kam to môžete dotiahnuť. Že môžete napríklad robiť grafický dizajn, že môžete dobrovoľníčiť, že môžete páliť elektronické káble, alebo že môžete ísť napríklad do toho Gruzínska dobrovoľníčiť. A to je teda môj príbeh o tom, ako som strávil najlepší mesiac svojho života. Ako to teda všetko začalo. Inak tu vidíte, ako som výborne anonymizoval meno, ktoré je potom napísané tu na dole. To som si všimol len dneska. No, každopádne, Mária Olčáková, Majka, ďakujem ti veľmi pekne. Bol to jeden taký pekný večer, 16. júla 2015. To je jeden z tých večerov, keď ležíte doma a refreshujete newsfeed na Facebooku a čakáte, že vám niečo pekné vyskočí. A mne teda, ako vidíte, vyskočilo. A prvé, čo mi napadlo, bolo, že do čerta, aký blázon by chcel 2 týždne pred odchodom ísť na mesiac do nejakého Gruzínska dobrovoľníčiť, proste pol prázdnin len tak. Ako určite viete, tým bláznom som bol ja. OK. A teda, ja som sa rozhodol a povedal som si, že väčšinu vecí, ktoré robíte v živote a väčšinu vecí, ktoré v živote robíte a ste na nich hrdí, tak to sú práve tie veci, ktoré robíte spontánne a nerozmýšľate o nich veľmi. Čo som spravil ja, bolo, že som sa prihlásil, akože Majka mi odpísala v priebehu pol hodiny, že bereme ťa. Ja som si uvedomil, že ako super. Teraz by o tom mohli vedieť rodičia. Zavolal som svojmu otcovi, že otci, idem o 2 týždne na mesiac dobrovoľničiť do Gruzínska. Ticho. No, to je v pohode, vieš čo, ja idem o týždeň a pol do Surinamu na 3 mesiace. A ja, že dobre. A on, že dobre. Tak sme teda zložili. Pochopil, že som to myslel vážne až vo chvíli, keď som mu druhý deň ukázal potvrdenie, že som zaplatil nejakých 150 € za expresné vybavenie pasu, to už mu všetko jedno nebolo. Každopádne, išiel som do Gruzínska. Toto je gruzínska vlajka, toto je logo Európskej dobrovoľníckej služby. Ani o jednom som nemal vôbec žiadnu páru. Čo som vedel o Gruzínsku je, že sa nachádza približne niekde tu, a v Európskej dobrovoľníckej službe som to nevedel absolútne nič. Každopádne, párkrát som možno svoje rozhodnutie oľutoval do chvíle, dokým som tam prišiel a párkrát aj potom, ale s odstupom času si uvedomujem, že to bolo to úplne najlepšie, čo som mohol spraviť. Na chvíľku vám poviem niečo o tom, kde sme bývali, teda o meste Rustavy a potom prejdeme k tým ďalším veciam. Rád by som vám povedal, že Rustavy, tak to sú Benátky Gruzínska, to sú krásne mesto, tam by ste mali svojou priateľkou na svadobnú cestu, ale nepoviem vám to. Akože Rustavy je jedno industriálne mesto, ktoré v 90. rokoch po páde komunizmu stratilo 60 000 zo svojich 180 000 obyvateľov. V jednej chvíli tam bola 50% nezamestnanosť. Čo predstavuje Rustavy dnes je napríklad táto stará zoo, približne takéto panelové domy a psi, ktorí pijú vodu z nádržiek na vodu. Inak toto nie je nejaký pes, hej pozor, to je Loyal Dog, to je kamarát, ktorého sme si akože ochočili a chránil nás pred inými potulnými psami. Bol to veľmi milý pes. Európska dobrovoľnícka služba. Ako to funguje? Veľmi v stručnosti je krátkodobá alebo dlhodobá, krátkodobá trvá mesiac, dlhodobá trvá dlhšie, 2 až 12 mesiacov. V podstate idete na nejaké miesto, robíte nejaké aktivity, hradia vám napríklad cestu, máte nejakú stravu a máte nejaké ubytovanie. Samozrejme nič za to nedostávate, pretože ste dobrovoľník, ale to mne akože vôbec nevadilo. Vzhľadom k tomu, čo som si tam všetko prežil. Čo sme robili v rámci Európskej dobrovoľníckej služby? Učili sme sa po gruzínsky. Ako vidíte, gruzínčina má jeden dosť veľký problém a to, že majú takúto abecedu. A nerozumiete tomu absolútne nič. A môžete sa snažiť, koľko chcete, a stále tomu nerozumiete, pretože je to strašne zložité, hej. A to je prvý problém, a druhý problém je tá ich výslovnosť. Oni majú 3 hlásky pre ch. A preto sa stáva to, že sa učíte, že napríklad chuty je 5 a chuty je medzi. A spýtate sa, aký je rozdiel medzi chuty a chuty. A oni vám povedia, no jasné, však jedno je chuty a druhé je chuty. OK. Takže som si povedal, že gruzínština to teda nie, ale naučím sa nejaké frázy. V skutočnosti som sa naučil práve túto jednu, a to teda bodyši
Cota, Šemagvianda. Prepáčte, prišiel som neskoro. Čo sme robili potom? Ako vidíte, a hovoril som vám o tej chudobe, tak tu nás sme akože robili program pre deti v tom Rústavi. Pretože oni nemajú veľa peňazí a v podstate deti, keď je vonku 40 stupňov, tak asi futbal nejdú hrať a teda zostávajú doma, nemôžu ísť ani k tomu moru, pretože nemajú peniaze. A jediné, čo sa stane teda je, že večer v noci, vyslovene od 10. do 4. rána vyjdú vonku a na námestiach sa proste hrajú tieto deti. My sme im spravili nejaké úplne jednoduché hry ako pexeso, kreslenie na tvár, nejaký futbal a videli ste tú vďačnosť v tých ľuďoch. Videli ste tú vďačnosť, to je presne tá vďačnosť, ako vidíte vo svojom mladšom bratovi alebo sestre, keď dostane nejaké darčeky na Vianoce. A toto bolo obyčajné pexeso. Aj napriek tomu, že sme im absolútne nerozumeli a oni dvakrát tak absolútne nič nerozumeli nám, dokázali sme si tam spraviť veľa kamarátov medzi tými deťmi. Že deti, a nech sú akokoľvek chudobné, nech sú z akejkoľvek krajiny, nech sú akékoľvek, všetci sme ľudia. A to je niečo, čo som tam pochopil, že ľudia, a keď sa vám hocikto bude snažiť povedať, že v nejakej krajine sú ľudia iní, ako ste vy, klamú vám. Čo sme robili ďalej, tak sme robili napríklad tento kompost, na ktorý som veľmi hrdý v jednej Eco-Village. No a tu sme opravovali takúto kaplnku. Pri tej sa troška zastavím. Každý rod v Gruzínsku má nejakú kaplnku, ktorá sa akože dedí z generácie na generáciu. A potom, ako prišiel teda komunizmus a ateizmus, tak oni to všetko zakázali. Ale túto jednu chceli zrekonštruovať, pretože sa tam chcel ženiť jeden muž. My sme teda ju opravovali, nespravovali sme sa teda veľmi šetrne k tým kameňom, akože sme to tam drhli železnými drátenkami. Potom asi po 3. dni, keď sme toto robili a v podstate demolovali to tam celé, tak niekomu napadlo, že aká stará je vlastne tá kaplnka. Tak dali sme tipy, že 18., 19. storočie, prišli sme potom za tým hlavným šéfom, že počuj, aká stará je tá kaplnka. A on že, no, akože nie sme si istí, ale 6. až 8. storočie. Spýtali sme sa o to druhýkrát a pre istotu aj tretíkrát. Fakt stále povedal, že je to 6. až 8. storočie. Gruzínsko má úžasnú históriu. V časoch, keď tu sa stavali kaplnky, tak možno Cyril a Metod ani neťahali kačera po zemi niekde v Solúne. Toto je mimochodom tá kaplnka teraz. Cestovanie. Čo je skvelé na Gruzínsku, respektíve na Európskej dobrovoľníckej službe je to, že tam máte nejaký voľný čas. Robíte do týždňa 5 dní a potom 2 dní máte voľno, ktoré sme sa dohodli, že sa nám akože nejak zhromaždí na konci mesiaca, aby sme mohli precestovať Gruzínsko. Niektorí z nás boli tiež v Azerbajdžane a v Arménsku. Gruzínsko je na to úplne nádherná krajina. Toto nie sú nejaké stiahnuté obrázky z netu, to som fotil ja svojim úplne otrasným foťakom, ale je to úplne krásna príroda. A či máte radi hory, či máte radi more, či máte radi históriu, alebo hocičo iné, alebo nočné kluby, to všetko nájdete v Gruzínsku. A tiež ako flóru a faunu. Ako sme teda cestovali, tak sa to nazýva, že maršrutka. To je v podstate nejaký pick-up, kde sa natrepe strašne veľa sedadiel. My sme tam boli natlačení ako sardinky. S týmito nohami to som tam musel tiež niekam natlačiť. Raz som cestoval tak, že akože oproti mne človek mal moje nohy na ramenách. Každopádne je to lacné, je to efektívne, je to sranda. A bývali sme ako aj v takýchto zariadeniach. No, to sa radšej nezastavím pri tom. Stopovanie, to je príbeh sám o sebe. Gruzínci sú veľmi pohostinní a milí ľudia. Vo chvíli, keď sa postavíte na tú hlavnú cestu a vystrčíte tam ten palec, no nám sa stalo, že nám zastavili naraz 3 auta. Sú veľmi radi, ak môžu spoznať cudzincov, sú veľmi radi, ak ich môžu pohostiť a všeobecne sú veľmi pohostinný národ. Našim kamarátom sa stalo napríklad, že stopli pár, ktorý akurát išiel na svadbu a chceli previesť 8 kilometrov. Strávili 6 hodín na gruzínskej svadbe, vrátili sa troška tackajúc sa po 6 hodinách. Ďalšia skupina Čechov, ktorých sme stretli v Batumi, tak tí napríklad stopli auto a vykľulo sa z toho, že stopli v podstate gruzínsky kráľovský rod spred vojny. Dejú sa zvláštne veci. Čo sme stopli my? Hussein, turecký kamión plný čaju, turecký kamión plný čaju. Zastavili sme ich za Batumi a Hussein bol akože milý človek, len uvedomil som si jednu vec.
Cudzie jazyky sú totálna zbytočnosť. Ak Hussein rozpráva iba po turecky. Vedeli sme po slovensky, po poľsky, po česky, po francúzsky, po taliansky, po rusky, po anglicky, po gruzínsky. On vedel len po turecky, takže akože body speaking, to sme si užili. Každopádne, snažte sa byť otvorení cudzím ľuďom, snažte sa byť otvorení práve cez leto, lebo to je práve tá chvíľa, keby ste mali byť otvorení. To je práve tá chvíľa, keď spoznávate nové zážitky, keď vychádzate zo svojej komfortnej zóny. Pretože za hranicami tej komfortnej zóny, a teda toho, čo považujete istým spôsobom za príjemné, tak to je práve to, čo robí váš život naplnenejší, čo robí váš život lepší a čo si vy v skutočnosti ako človek užívate. Nespomínam si špeciálne ani na jeden deň svojej strednej alebo základnej školy. Spomínam si každý jeden deň v Gruzínsku. Možno troška na ťažšiu notu nakoniec. V súčasnosti tu máme taký trend, že ľudia... Čau, Anička. Tu máme taký trend, že sú istí ľudia, ktorí tvrdia, že vojna bola alebo môže byť dobrou vecou. V Gruzínsku, ako viete, to bola presne tá vojna, ktorú som spomínal. V roku 2008 bola vojna s Ruskom. Nebudem rozprávať o tom, aké to malo všetko dôsledky, aké to malo príčiny, kto bol dobrý a kto bol ten zlý. Každopádne, ak dojdete do Gory, čo je mesto pár kilometrov od v súčasnosti už ruských hraníc, a vidíte tam zbombardované domy, vidíte tam stenu, ktorá je prederavená ako Emmental výstrelami z Kalašnikova a vkladáte prsty do tých dier po tých nábojoch a vidíte to, že niekto tu napíše cena za nezávislosť, tak vtedy si uvedomíte, že vojna nikdy nebude dobrá vec. A nech vám hocikto, nech vám hociaký politik bude hovoriť, že nejaká vojna v histórii bola dobrá, tak mu nikdy neverte. Čo vám chcem povedať na záver? Blíži sa leto, buďte prosím vás otvorení, buďte otvorení novým príležitostiam, buďte otvorení vystúpiť z komfortnej zóny. Prosím vás, snažte sa byť tiež otvorení k ľuďom a uvidíte, že toto leto bude určite najlepšie vo vašom živote. Ďakujem za pozornosť. Ešte pár vecí, ak by ste mali záujem práve o takúto dobrovoľníckú činnosť alebo nejakú mládežnícku výmenu, tak tu sú organizácie a skupiny, to si všetko nájdete na Facebooku. Dajte si odoberať a sledujte a refreshujte a možno niečo nájdete. Ďakujem.